Tekvicovo-zeleninová polievka. Na jej prípravu potrebujeme 350 g tekvice, môžu byť aj ako semiačka, keď je taká mladšia, ako tá dužina pokrájana na kocky. 150 g koreňovej zeleniny, 1 cibula pokrájana na kocky aj s malou kápiou, zelerová a petržlenová vňať posekaná, potom do hotovej polievky, soľ a z korenín, celé čierne korenie, polovičku lyžičky drvenej rastce, pol lyžičky mladej červenej papriky a 1 lyžica masla. A keď nie maslo, tak klasicky trošku oleja, na ktorom sa opráži tá zelenina. Postup je následovný. Na masle si oprážime zeleninu, najprv si oprážime tú mrkvu, potom si pridáme cibulku a kápiu a až na konci dáme tekvicu. Už sa púšťa tú farbu, teraz dáme cibulku a teraz si dáme tú tekvicu. Tak si pridáme tú papriku. Dáme si to hneď teraz na bok. Ono to dojde na tom dne. My to zalejeme vývarom. To len pre tú farbu tej papriky. Zalejeme to aj vodou, ale ak máte možnosť, dajte si vývar. Bude vám to mocnejšie. A keď nie, tak si dajte buľón. Teraz tam dáme tú rastcu. Ja dávam pomedávky, lebo toto je rastolko. Na začiatku to bolo pre tie 4 porcie. Pridáme tu soľ a trošku varity. A varíme. Keď sa nám to uvarí, tak do 3/4 mäkka, hlavne tá mrkva by bola uvarená, tak si potom tam zavaríme. Zavarte si buď halušky, to je už jedno, alebo rezance si do toho dajte, alebo zvlášť. Ale ja dám rezance domáce robené. Polievočku teraz zavaríme tými rezancami. Už len podľa toho, ako ho chcete mať hustú. Takých 25 gramov na 4 porcie. No a dokúčime ju. Teraz nám to ešte stiahne tie chute všetky. Len tou soľou a tou trochou vegety. A ešte máte čierne korenie. Keď sa uvaria tie rezance, tak dáme tu petržlenovú vňať. Teraz tie rezance ešte raz pozriem. Vyzerajú fajn. Sú väčšie a mali by byť už hotové. Už sú. Polievka je dochutená. Tak to odstavujem z ohňa. A teraz tam pridám tú vňať.